Čo je to zomrieť? Začiatok či koniec? Čo je to zomrieť? Čo smrť znamená? Čo je to zomrieť? Spýtať sa môže, či je to alfa a či omega. Čo je to život? Otázku ti kladie. Čo je to život? Čo žiť znamená? Čo je to život? Spýtať sa môže, odpoveď rada, človek od Boha. Čo je to láska, milujúca všetkých? Čo je to láska, kde ju hľadať mám? Čo je to láska, spýtať sa môže ten brat či sestra, človek od Boha. Čo je to zomrieť? Začiatok či koniec? Čo je to život? Čo žiť znamená? Čo je to láska, milujúca všetkých? Odpoveď dajú evanjelia. Odpoveď dajú evanjelia. Drahí bratia, sestry, smutiaca rodina, hovoríme o zmrtvých staní, o tom, že Boh nám pripravil miesto, o nádeji. Ale nedá mi predtým povedať, že také súkromné zdieľanie sa, že si ma naštval, Šternli. Proste len si odídeš a hotovo, kašleš na život. Takže prvá moja reakcia, keď som sa dozvedel, že zomrel, bola zlosť. Nie na ňoho, len tak, na to, že už je preč. Proste odišiel si. Aj keď sme s tým počítali, pretože už ho to dlhšie bolelo všetko. Niektorí ľudia nemajú už nádej, keď zomrú. To je koniec, to je úplne bezvýchodiskový stav. Rozpadnem sa a je po mne. Hotovo, skončil som. Čo ďalej? Každý z nás chce žiť. To je aj ten zápas, ktorý má človek na konci, keď zomiera. Je niečo vôbec? Je nejaké pokračovanie? Ja predpokladám, že skoro všetci, čo sme tu, nakoľko Stanley bol veriaci človek, tak skoro všetci si myslím, že sme veriaci, pretože prišli sem jeho priatelia, jeho rodina, jeho známi, možno aj spolupracovníci z roboty. Ale čo je, môžeme spomínať o Stanleym, aj možno sa dotknem, ale nechcem len pri tom zostať. Chcem vám, drahí bratia a sestry, oznámiť, že on už je v cieli. Aleluja. V Brazílii, v Argentíne sa ľudia obliekajú do bieleho na pohreb, nie do tmavého. Lebo mne a tebe bude chýbať už len to, že mu nemôžem vynadať, alebo ho pozdraviť, alebo ísť s ním na pivo, alebo si s ním zahrať koncert. Hocičo, bežný ľudský život. Tak mne bude chýbať. Tým, ktorí ho mali radi, ho bude chýbať. Ale on už je na pravde Božej, on už je tam, on už dosiahol cieľ, už je dobré. A viete, všetci sme ho poznali. Nikto nemusíme hovoriť o cudzom človeku, takže všetci dobre vieme aj o dobrom, aj o zlom, aj o tom, jak vedel citové vydierať do nemoty. Však sme sa aj rozišli na rok, kapela, lebo sme ho mali plné zuby. No, potom zase sme ho potrebovali, tak zase bol dobrý. No, a boli sme ďalej kamaráti. Všeličo bolo v živote, ale
Mne sa páči na tom to, že aký je Pán Boh úžasný. Viete, keď ja ani tak neplačem za ním, lebo on ma štve, ale plačem nad tým, aký je Pán Boh úžasný, že jednoducho, keď som sa dozvedel o tom, že ešte v ten deň sa zmieril s Bohom, rozmýšľal o ňom. A to nebolo len v ten deň. On dlhý čas mal, čas bolesti, čas očisťovania, čas odpúšťania. Jeden kamarát mi hovorí, on teraz študuje za zdravotníka, tak teraz je múdry veľmi zdravotník, tak mi hovoril, že jaká je dobrá rakovina. Lebo pri rakovina ťa nezobere hneď, vieš, chvíľu to trvá. Tak u Stanleyho to trvalo skoro rok. Ale v čom je dobrá? Však všetko utrpenie je zlo. To nie je nič dobré. Pán Boh nechcel pre nás nejaké zlo. Hoci prijal sám na seba kríž. Ale že je dobre v tom, že vieme, že odchádzame. A že napriek tomu, že trpím, môžem mať pokoj v srdci, lebo verím, že Boh je láska. Že Boh sa nado mnou zmiluje. Vyspieval tu v toľkých pesničkách. Pochybnosti prídu vždy, aj u farára, nebojte sa. Ale aj v pesničkách to vyspieval. Túto noc som počúval znovu jeho CDčka. Celú noc mi išli, aj keď som spal, aj keď som nespal. Toľko textov nádherných, ktoré vyspieval. A tam bola tá nádej. Stále tam bola tá taká vernosť, to, že Pane, veríme v Teba, alebo verím v Teba. Viem, že budeš ku mne férový a tak ďalej. A iné. Samozrejme, mal aj všelijaké pikantné, však to by nemal, ale jednoducho on bol veriaci človek. Čo pre mňa je úžasné, že len ja, čo viem, tak minimálne 1-2 ľudia, ktorých priviedol ku mne ako ku kňazovi, ktorý možno v robote, alebo v krčme, alebo na trhovišti povedal, že Boh existuje, že tie tvoje problémy, ktoré máš, nemusíš si ich nechávať pre seba, že Pán Boh ti ich odpustí. Poznám takého farára, čo ti pomôže. A ja ich poznám zopár, čo priviedol ku mne Stanley práve. Niektorých priviedol k Ondrovi, niektorých k Norovi a iným kňazom. Takže on sa nehambil evangelizovať, nehambil sa hovoriť o Bohu aj v krčme, aj hoci kde sme boli. A netváril sa jak pobožný nejaký zbožný svatý za dedinou, to sa teda netváril, ale bol zbožný. Jak hovoril aj Noro, koľkokrát sme museli slúžiť omšu, lebo Stanley zmeškal. Pre mňa je toto úžasné, že Boh je láska. Niekedy sa nám to zdá, že to je otrepané, že to je fráza. Ale ak dovolíš, aby Boh sa teba osobne, každého jedného z nás, čo sme tu, ak ty mu dovolíš, aby ťa miloval, tak on ti dá zažiť jeho lásku. A myslím si, že ju dal zažiť aj Stanleymu, práve aj cez to utrpenie. Neprijal som mu to a ja mám panický strach, takisto, jak on sa bál utrpenia. Nikdy nechodil k lekárovi, lebo sa bál. Ja sa tiež bojím. Bojím sa zomrieť. Neviem dať život. Som egoista. Ale viem, že Boh to mení. Boh menil aj jeho srdce. Boh mení aj tvoje srdce, aj moje. Vždy, keď mu to dovolíme. A tak ja by som chcel, aby aj táto rozlúčka bola oslava Boha za to, že sme ho vôbec poznali, že sme s ním sa stretli, že sme mohli s ním prežiť nejaký čas, že sme mohli sa aj pohádať, aj udobriť. Viete, to kresťan není len, aby sme sa tu stvárili, jak zbožní. Ak aj manželka ti leze na nervy, aj manžel ti leze na nervy, aj brat ti leze na nervy, aj spolubrat ti leze na nervy, aj súrodenec ti leze na nervy, aj hocikdo. Ale to si odpúšťame do večera, končíme a zase začíname znovu, pretože je ťažké strácať sám seba, svoj život. Ale Boh je nad tým a dáva nám schopnosť
odpúšťať, začínať znovu. A toto Stanley bol schopný odpúšťať furt znovu. Naštval sa aj on a hneď to prešlo a odpúšťal. Niekedy nás to drží dlhšie. Ale čo je dôležité, oslavujeme Boha, lebo on už prišiel, on pripravil miesto pre Stanleyho a mne sa toto strašne páči, toto čítanie, čo sme počuli. Všetko, čo mi dáva Otec, príde ku mne. Ja som si istý, že Stanley je pri ňom. Trúfali som, ne? Jak si môžeš byť istý. Som si istý, pretože po tom, čo prežil, akým spôsobom sa rozlúčil s nami, aj z dôvere v Boha, som si istý. A teraz je miesto pre mňa a pre teba. Čakáme na Vianoce, máme advent. Pán Ježiš prišiel na tento svet ako malé dieťa, to je to, čo teraz čakáme, akože. Čiže si spomíname na to, že on kedysi na jeho narodeniny. Ale teraz máme aj čas, kedy si môžeme spomenúť na to, že Ježiš raz príde. Tento čas, ktorý teraz Stanley prežil minulú nedeľu, tento príde na každého z nás. To je jediná spravodlivosť na tomto svete. Že všetci pôjdeme. A teraz odídem s takým pokojom vo viere, že odchádzam k Bohu. A ja ťa pozývam, aby si uveril, že Boh ti dá tento pokoj. Nemusíme počítať s očistcom a neviem čím. Stanley už bol očistený tou bolesťou, ktorú prežíval. Každý si prežijeme svoje. Ale Boh ti teraz môže dať naozaj zažiť, že je láska. A moja cesta sa od dnes môže vynúť k nemu. A môžeme žiť naozaj aj s tými jeho pesničkami, ale zároveň hlboký osobný vzťah s Bohom, ktorý aj on mal k nemu. A to hovorím, nemusíme byť preto svetuškári, ani bigotní, len dôverovať Bohu, že on je láska. A že uschopní aj mňa milovať, napriek tomu, že nie som schopný. Že uschopní aj teba milovať, tých, ktorí sú okolo teba. A že ťa uschopní aj odpúšťať. A to je cesta života. Začínať každý deň odznovu, spievať Bohu, spievať priateľom, milovať, odpúšťať a zas a zas. Stanley, aj keď si nás teda predbehol ako najmladší, tak nezabudni tam na nás. Lebo ja verím, že si pri Bohu. A jak Noro hovoril, už sme ťa aj odprosili, aj ty nám odpustiť, že sme občas si obtierali od teba jazyk a súdili ťa, posudzovali. Ale určite, keď si dnes spolu zahráme na tvoju počesť a aj vypijeme, tak budeš tam s nami a budeš nás pozbudzovať. Ďakujem ti, Stanley, za tvoj život a ďakujem aj za tvoju vieru, aj za to, že sme ťa mohli poznať. A nezabudni tam na nás. Amen. V tejto chvíli mnoho malých svetielok svieti do diaľky od nás z východného Slovenska. Mnohí ťa, Stanley, pozdravujú. Tí, ktorí tu nemôžu byť prítomní, tí, ktorí sa od chvíle, kedy sa dopočuli o tvojej chorobe a neskôr o tvojej smrti, na teba mysleli aj v modlitbách. Pomôžem si slovami svätého Jana Pavla II., ktorý hovorí: lásku bez kríža nenájdeš, no kríž bez lásky neunesieš. Častokrát ty ako láska u nás na východnom Slovensku si bol pre nás aj tou radosťou a častokrát aj krížom, ale častokrát sme ten kríž spolu niesli a verím, že v láske.
za všetko, čo si robil pre nás na východe, za všetky tvoje koncerty od slovensko-ukrajinskej hranice v našich grécko-katolických farnostiach. Za všetko a za všetkých ti chcem poďakovať. Za to, že si ma, ak mám byť trošku osobný, prišiel uviesť do mojej prvej farnosti v Sečovskej Polianke v 90. roku, aj za to, že si ma bol vyprevadiť v 2005, keď som išiel na iné pôsobisko. Aj za tvoj posledný koncert, ktorý si mal v šnúre 20. výročia spolu s kapucínmi v Košiciach, tak ako mi to povedali tu moji spolubratia 19. novembra 2015. Vďaka ti za tvoj úsmev, za tvoj elán, za tvoj humor, za tvoje slova, za všetko, čím si nás tam na východe obohatil. Za všetko veľké ďakujem a za všetkých nás na východe sa ti odprosujem a verím, že ak bolo niečo zlé, odpúšťaš aj ty nám. A radšej sa o chvíľku začneme modliť, pretože ľudské hádanky sú uspokojujúcejšie ako ľudské odpovede. Tak nechajme aj v tejto našej modlitbe grécko-katolíkov, v prosebnej modlitbe za zomrelých, dnes konkrétne za nášho zomrelého Stanleyho, prehovoriť Boha cez nás. Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Bože, svätý, silný, svätý, nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý, silný, svätý, nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý, silný, svätý, nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Presvätá Trojica, zmiluj sa nad nami, Páne, očísť nás od našich hriechov, vládca, odpusť nám naše neprávosti, Svätý, príď a uzdrav naše slabosti pre svoje meno. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Tvoje kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen.